Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká nás tu precvičovanie na mieru, čiže si budeme opakovať slova, v ktorých som sa mýlil. Black, čierny, great, skvelý, boyfriend, priateľ, cheap, lacný, rabbit, králici. Is your boyfriend here? Je tvoj priateľ tu? My boyfriend also speaks German. Môj priateľ tiež hovorí po nemecky. I love my four rabbits. Milujem svojich štyroch králikov. Studený. Cold. Lacný. Cheap. Slávny. Famous. Nohavice. Pants. Sladký. Sweet. My rabbits eat pizza. Moji králici jedia pizzu. My rabbits eat pizza. Linda je skvelá manželka. Linda is a great wife. This girl is great. Toto dievča je skvelé. Your black hat looks good. Tvoja čierna čiapka vyzerá dobre. Is your hamster black? Je tvoj škrečok čierny? No, these glasses are not cheap. Nie, tieto okuliare nie sú lacné. I have a great girlfriend. Mám skvelú priateľku. Hľadám lacné šaty. I'm looking for a cheap dress. Milujem svojich štyroch králikov. Chceš biele vajíčko alebo čierne vajíčko? Do you want a white egg or a black egg? Your brother is my boyfriend. Tvoj brat je môj priateľ.